do Ižbrod. To je teraz Havlíčkův Brod, že? Zdravím vás, priatelia, z nášho malého, veľkého múzea map v Zlíne, kde neustále vystavujeme nádherné originály starých, vzácnych map. A ľudia robia presne to, čo ste videli mňa. Pozerajú tú svoju obec, ako sa volala kedysi, ako je tam teraz, kadiaľ viedli cesty, že tam ešte neboli železnice, rieky tiekli úplne inak a vodné nádrže neexistovali. To je proste čaro tých starých map, kde môžete skúmať príbeh svojej krajiny. A kvôli tomuto veľkému záujmu verejnosti o staré mapy sme sa rozhodli vydať jednu publikáciu, ktorá ešte pre Čechy nikdy nevznikla a aká ešte nemá obdoby. Niečo podobné sme minulý rok vydali pre Slovensko. Rovnako plánujeme vydať aj Čechy na starých mapách. Bude to takáto veľká, ešte hrubšia darčeková kniha. Zatiaľ plánujeme prvý diel, pretože v Čechách je tých map podstatne viacej. Celá tá kniha je proste darčekový predmet, luxusný darčekový predmet. Farby, popisy tých map, to všetko podtrhuje históriu a krásu týchto kartografických diel. Na konci knihy bude 12 vybraných najkrajších map, napríklad aj takáto Millerová mapa, ktorú vidíte tu, vydaných vo väčšom formáte, aby ste si ich mohli pozrieť oveľa lepšie. Vďaka záujmu nadšenej verejnosti vznikla nielen kniha Slovensko na starých mapách, ktorá sa dostala do finále o knihu roka a možno aj tento titul získa na Slovensku. Podarilo sa vydať aj knihu Morava na starých mapách, ktorá je už v tisku a ja nepochybujem o tom, že úspech bude mať aj náš najnovší projekt kniha Čechy na starých mapách. Takže staňte sa podporovateľom tohto projektu, staňte sa súčasťou unikátneho diela, aké ešte pre Čechy nevzniklo. Spoznajte svoju krajinu, svoj okres, svoju obec, tak, ako ste to doteraz nepoznali, prostredníctvom nádherných starých map.